krásne to modelky. A som hrdý na to, že sme opäť tu v krásnom priestore Španielskej sály, aj na to, že máme tam nádherné finalistky a finalistov, ktorí urobili tento večer takým pekným. A tebe, Zuzka, za krásne sprevádzanie celým večerom. Ďakujem. Prosila, aby nám vyprávěla, jak si užila vlastně celý casting tour, které se zúčastnila. Tak já vás tu chcem najskôr všetkých privítať. Som rada, že ste prišli a musím povedať, že som veľmi poctená byť ambasadorkou súťaže Švédskeho Rady modelok už 5. rokom. Tento rok už som tu ako taký servis, inventár, ale aký pekný. Je to taká príjemná zmena mojej práce, pretože moja práca je teda ako modeling, fotíme a robím prehliadky, takže tá túr 10 dňov je taká príjemná zmena tej práce. Ďakujem. A prozradíš nám vítezku? Tuším viac nervózne než oni. Tak víťazkou súťaže Švédsko Elite Model 2017 pre Slovenskú republiku sa stáva Natasha Koštová. Ďakujem Linde Vojtové a poprosím ji o vítězku za Českou republiku.